Filip, tak po roku sme sa znova stretli tu v Trnave pred rokom, takto si odchádzal, teraz sa vracaš, takže aký bol ten posledný rok? Tak posledný rok beru takový, že som proste chtiel niečo nového, tak jak som říkal na začiatku. Žiaľ sa to na začiatku trošku podařilo, ale potom som sa zranil a ťažko sa už potom dostalo do novej sestavy, pretože prišiel nový trenér. Pod ním jsem vlastně se zase uzdravil a sezona v tím pádě už jakože se rozběhla a bylo potom těžké se dostat zase do sestavy. Takže říkám, že bylo to těžké, ale zároveň jsem rád, že teďka můžem být zase naspět na Slovensku ve Spartaku. A to zranění bylo také vážnější, něco to bylo konkrétně? Měl jsem dva utrhnuté vazy v členku, v levém členku právě že a to sa strašne ťažce hojilo z začiatku, pretože diagnóza bola taková, potom druhá diagnóza ešte zistila, že tam mám modrinu na kosti, což sa hojí strašne dlho a tým pádem z 4 týdnů bolo potom nejakých 13, takže bolo to takové trošku ťažké no, pro psychiku. Dá sa povedať, že už teraz si úplne definitívne zdravotne fit, hej? Áno, presne tak, teďka už som definitívne fit a som rád, že sa môžu zase vrátiť na trávnik. Prijal si ponuku teda hosťovať v Spartaku, bereš to ako šancu znova sa dostať do formy, rozohrať sa? Presne tak. V prvnej řade sa chci, jak říkam, zase dostať zpátky na trávnik. Mi ten pocit hrať v súťažném zápase a samozrejme taký pomoc Spartaku k jej úspechu. Počas toho, ako si ty vlastne odišiel, tak skončil Škrťo, na jeho miesto prišiel Štetina. Poznáte sa nejako? Budete asi zrejme spolupráca, teda okrem Košu? Tak väčšina hráčov tady ze Spartaku poznám všechny, na tí noví hráči, ktorí teďka prišli Štetina, tak samozrejme už som na niektorým tom zápasu tady bol a mohol som sa s nima seznámiť, ale k tomu určite ešte bližšie príde, keď budú v kabine a seznámim sa ešte bližšie se všema novými hráčmi. Minulý rok o takejto dobe si odišiel a tým pádom si nemohol byť súčasťou toho mužstva, ktoré vyhralo slovenský pohár. Tento rok sa vraciaš, stále sme ešte v tom štvrťfinále, takže možno, že by ste si to mohli zopakovať s tým, že finále bude v Trnave, čo asi vieš, takže tešíš sa na toto? Jasne, tak teším sa na toto, myslím, ne že ja, ale celý klub proste na to teší, aj fanúšci sa na to budú tešiť. Budeme samozrejme chtiť zopakovať to, co sa stalo teďka v lete a budú rád, keď im môžu pomôcť.